Na štvrtok bude uglavnom slunečno i bar teplo i umereno pohmarené. Vítr slabý severný, severovostočný. Pricisok kolo normály. Minimálna temperatúra od 15 po 18 a maximálna od 33 po 35 stupni. Na piatok uglavnom slunečno zo zhorúčavu v ušických krajoch. Popoladňu sa očakuje slabší rozvoj pochmarenosti. Vítr umerený juhovostočný u južnom Banátu z času na čas zmocnený a u druhých krajoch slabých vostočných i južných napriamoch. Pricisok kolo normály i u blahým padu. Minimálna temperatúra od 15 po 23 a maximálna od 34 po 38 stupni. Na sobotu ošviženie so lokálnymi zaporami na severu i zachodu Srbiji a na juhu bar teplo so ljejbami koncom dňa. Na nedzeľu i na juhu Srbiji nižša i príjemnejšia temperatúra so kratkotrvacíma ljejbami a na severu bude sucho. Na pondelok šviže i príjemné ráno a prezdeň slunečno, ale bez horúčavy. Od vo utorku oznova vše teplejšie zo horúčavu u druhej časti týždňa.